Áno, tam. Tam je veľká trávička. Poď náspäť, Adamko. Poď náspäť, tam je veľká trávička. Tam nejdeme. Poď, tu sa lepšie chodí, poď. Čo má Adamko na tričku? Pepu? On mláka, pozor. Ešte som aj blbá, hovorím si, že či mu nezoberiem moje druhé topánky. Ale máš to na kamere v tom tate? Ešte by išiel. No, no. No nič, ideš do kočiara. Ideš do kočiara a budeš už len sedieť, kamarát, bohužiaľ. Čo si ty spravil? Pozri, ako vyzeráš, jak Pepa. No, Pepa, tak pomlákeš tu. A ty naspäť, Pepa, druhý. A dám ich. Naspäť, kde máte kočiariky? No, poď, Jakubko, poď. Adamko, Adamko.